Ako sme informovali už v našom pondelkovom spravodajstve, v rámci svojich výjazdov po Slovensku sa cieľom návštevy prezidenta Andreja Kisku stalo aj naše susedné kúpeľné mesto Turčianske Teplice. Prezidenta potešili desiatky ľudí, ktorí si jeho príchod nechali ujsť, ako aj samotné prijatie primátorom Igorom Husom. Na druhej strane hlava štátu neskrývala sklamanie, lebo aj sám prezident sa musel presúvať po našej dobre známej panelke. Po ceste z Martina som si uvedomil, že skutočne máme niektoré cesty, ktoré môžeme smelo nazvať tankodrom. Sú to cesty prvej triedy, ktoré využívajú obyvatelia týchto mestečiek každodenne. Využívajú ich pri dochádzaní za prácou, za lekárskou starostlivosťou a skutočne je to hanba. Je to hanba po takejto ceste ísť. Na krátkom stretnutí s primátorom mesta a jeho pracovníkmi bol prezident informovaný, že rekonštrukcia tankodromu už našťastie prebieha, a tak Andrej Kiska vyslovil prianie, že aspoň v smere do Martina sa táto cesta snáď trochu priblíži duchu dnešnej modernej doby. Žiaľ, druhá cesta do Banskej Bystrice cez Štúrec je v nedohľadne a hoci sa využíva ako medzinárodný ťah a stretli sme po ceste mnoho kamiónov, tak týmto smerom to ešte bude asi dlhodobo veľký problém. S pánom primátorom sme rozprávali o situácii tu v Turčianskych Tepliciach. Malé mestečko, druhý najmenší okres na Slovensku, nezamestnanosť je nízka, to som veľmi rád. Je tu mnoho okrem veľkých zamestnávateľov, ako je Coop jednota, kúpeľov, sú tu aj ďalšie fabriky a menšie podniky. A súhlasím s pánom primátorom, že práve také malé prevádzky, ktoré sú tu lokálne, ktoré zamestnávajú 10, 20, 30 ľudí, často tvoria základ stabilného a úspešne rozvíjaceho sa mestečka. Spoločné diskusie neobyšli ani tému kúpeľníctva, ktorá je pre Turčianske Teplice jednak symbolom, ale zároveň aj významným zdrojom príjmov a dôvodom, prečo ľudia do Turčianskych Teplíc prichádzajú. Novo postavený akvapark, vraj návštevnosť dosahuje aj 1000 ľudí. Kúpele samotné majú kapacitu lôžok skoro do 1000, takže je to veľké množstvo návštevníkov, ktoré tu chodí a ktoré na jednej strane môžu nesmierne mestečku pomôcť, ale na druhej strane je veľmi dôležité, aby aj tí ľudia, ktorí tu bývajú, aby sa necítili ako keby dotknutí tým, že je tu veľa návštevníkov, že niekde zaparkovať, že nemôže prejsť sanitka, že nemôžu sa vyniesť smeti, pretože parkovacích miest je málo. Je ideálnym scenárom, ak medzi kúpeľami a mestom sa nachádza duch dobrej, konštruktívnej spolupráce. Ja sa teším po obede na návštevu kúpeľu a verím, že aj moja návšteva k tejto spolupráci pomôže. Pre každé malé mestečko, ktoré má niečo také ako kúpeľe, spolupráca so samosprávou je nesmierne dôležitá.